Súčasťou podujatia Vývad Holíč bolo aj slávnostné ukončenie polovníckej sezóny v priestoroch Kultúrno-osvetového centra. Pozvanie na slávnostný program prijali okrem členov Slovenského polovníckeho zväzu a miestnych polovníckych organizácií či združení aj poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Augustín Hambálek, predseda Trnavského samosprávneho kraja Jozef Vyskupič a ďalší predstavitelia samospráv Skalického okresu. V mene organizátora privítal všetkých prítomných predseda obvodnej polovníckej komory Skalica Marián Honza a primátor Holíča Zdenko Čambál. Čo sa týka tohto ročnej polovníckej sezóny, tak hodnotíme ju veľmi kladne. Čo sa týka aj hodnoty trofejí, je vidieť, že tá chovateľská práca, ktorá je na našich polovníkov, že je vynikajúca a je potrebné dbať na to, aby ten selektívny odlov tej zvery bol taký, aké určuje zákon. A myslím si, že je to veľmi záslužná práca, pretože odloviť toľké množstvo zvery, ktoré sa odlovilo v našom Skalickom okrese, nie je ľahké. Je to veľa hodín strávených v prírode, veľa hodín strávených pri spracovaní tej zveriny a veľa hodín, ktoré strávia polovníci pri krmení a ošetrovaní zvery a samozrejme o starostlivosť o životné prostredie a polovný revír. Aj tento rok bolo počas programu ocenených za rozvoj polovníctva v okrese Skalica 8 jednotlivcov zlatou, striebornou či bronzovou medailou Slovenského polovníckeho zväzu. Za 50-ročné členstvo vo zväze bola pamätnou medailou ocenená petica polovníkov, medzi nimi i Pavol Dýnka. Samého mňa pri tejto myšlienke pozastavuje to, že vlastne už v 70. roku som spravil skúšky z polovníctva a 70-71 som vlastne robil kandidáta ešte za nebohého inžiniera Kandu. No a dneska už je to také obrovské roky, takže človeka poteší, keď si na neho spomenú a dostane nejaké ocenenie. Čo pre vás znamená polovníctvo za tie roky? Polovníctvo je život. Život, životné krédo, venovať sa polovníctvu, pretože tak, jak bolo povedané, je to disciplína, ktorá musí človeka celého schvátiť, pretože to je nielen starostlivosť o tú zver, ale i spustu inej práce, samozrejme, a tým najvyšším
by som povedal, tým bonusom je ten lov. Ukončenie polovníckej sezóny je už tradične späté s chovateľskou prehliadkou trofejí, ktoré mohli návštevníci obdivovať v depozite za vinárňou. Tradične chovateľské prehliadky u nás v Holíči sú tradične dobré a na vysokej úrovni. Ale to nie len do počtu predložených trofejí, ale aj čo sa týka kvality a získaní bodovej hodnoty. Môžeme konštatovať, že Daniel a zver aj cez tie represie, ktoré momentálne zažívame pri odstreli vôbec všetkej zvery na tlak poľnohospodárov, sa znižujú stavy, mnohokrát to ide živelne, ale aj cez to všetko sme dokázali zachovať ten genofond u Daniela zvery na takej úrovni, aký dneska tady vidíte. Aké sú znaky tej najsilnejšej alebo najlepšej trofeje? Najsilnejšie trofeje na dnešnej výstave sú Daniel 216 bodov a potom sú ešte, myslím, ale 10 Danielov nad 200 bodov, čo je veľmi dobrý výsledok. Daniel nad 210 bodov je vlastne unikátna trofej. Ale nie sú zanedbateľné ani získané trofeje. Máme jedného zlatého srnca, máme tam strieborného, bronzového srnca a z novej lokality Daniel Raková Chropov máme prvýkrát predloženého aj medailového bronzového jelenia. A vy ste dodali nejakú tú trofej? Tá minulá sezóna kvôli rôznym iným aktivitám a povinnostiam bola pre mňa polovnícky tak chudobnejšia. Je tam nejaká dve alebo tri trofeje uloveného srnca. Diviak nebol tabulkový, ano, boli to väčšinou všetko tí tzv. Lanštiaci, takže z toho sa trofeje nedávajú, ale teší ma, že mnoho mojich kolegov, ktorí majú na túto peknú, alebo na tento pekný polovný šport, čas, že tam tie trofeje dodali a nakoniec ten depozit, kde sú uložené a vystavené, hovorí za všetko. Sú ich tam stovky a stovky. Takže z toho mám úprimnú radosť aj napriek tomu, že tých trofejí je tam toľko, tak vidíme, že dnes tá raticová zver je veľmi premnožená, čiže potrebuje svoju redukciu. Takže to nie je len o tom love, ale aj o tej starostlivosti, či už na tých poliach, lúkach alebo lesoch, aby bola vygenerovaná taká normálna a prirodzená rovnováha. Medzi polovníckymi trofejami nechýbali ani obrázky detí na tému malé a veľké zvieratá nášho lesa, z ktorých boli tie najkrajšie aj ocenené. Pre detských návštevníkov bola v areáli zámku pripravená aj polovnícka pedagogika, aby sa im aj takýmto spôsobom štepili základy starostlivosti o prírodu. Ak to môžem porovnať, tak s minulým rokom nám prišlo takmer raz toľko detí na tú prednášku, ktorú sme robili včera v obedných hodinách. A ja sa tomu veľmi teším, lebo aj tie deti už reagujú úplne inak, majú úplne iné vedomosti. Veľké poďakovanie patrí aj rodičom, aj učiteľom. Čo si teda sľubujete potom o tých ďalších? Bude viac detí medzi polovníkmi, alebo bude sa prihlasovať tých polovníckych krúžkov? Tým hlavným zámerom je to, aby deti nevnímali polovníkov ako strelcov, ako tých, ktorí tú zver zabíjajú, aby možno trošku vliadli do toho nášho sveta a videli, čo robíme inak, že tú zver aj ošetrujeme, staráme sa o ňu, aj o ten les, lebo tá príroda, my sme tam návštevníci. A v tom vidím ten veľký význam, že tie deti nás nebudú volať len lovcami, ale možno tými, ktorých si spoja s tou prírodou a zverou. V rámci polovníckej slávnosti sa uskutočnil aj krst novej kuchárskej knihy od autorky Sone Chovanovej-Supekovej. Kniha má názov AI Nové cesty pre lov chutí a je zaujímavá a jedinečná najmä tým, že v nej autorka vytvorila tradičné recepty z diviny pomocou umelej inteligencie. Kniha je spojením tradícií, receptov z diviny a budúcnosti, je výsledkom práce človeka a modernej technológie. Je jedinečnou spoluprácou medzi človekom a umelou inteligenciou. Táto kniha nie je len zbierkou receptov. V prvom rade venujem sa vareniu receptov z diviny už dlhé roky.
a taktiež som napísala pred 3 rokmi svetovú polovnícku kuchárskú knihu CIC, ktorá je jedinečnou na svete, pretože zozbierala som recepty zo 68 krajín a regiónov, je tam 207 receptov z diviny. A keďže pracujem s umelou inteligenciou ako marketér aj v rámci svojho občianskeho povolania, som docentkou marketingu na Fakulte masmedií Paneurópskej vysokej školy, tak sa venujem aj práci s novými technológiami a chcela som vyskúšať, že čo to spraví, čo vie, čo si pamätá, čo dokáže načítať. No a využila som jeden špecializovaný program, ktorý vytvára aj grafiku. Chce to v každom prípade človeka, ktorý sa tomu rozumie. Nemôžete napísať knihu s umelou inteligenciou a nerozumiete sa svojej problematike. Takže inšpirovala som sa, napomáhala mi v inšpiráciách a tak, ako som povedala pri uvedení knihy, prepočítavala mi množstva ingrediencií, ale všetko som opäť preskúšala a generovala mi ilustratívne obrázky. Aj zámocký areál bol plný stánkov s polovníckou tematikou či predajom polovníckých potrieb. A nemohol chýbať ani varenie divinového guláša, o ktorý sa postarali členovia 5 polovných združení. Polovnícka sezóna bola tak dôstojne a slávnostne ukončená. A ako bude vyzerať tá nadchádzajúca sezóna z pohľadu jej predsedu? Čo sa týka budúcej polovníckej sezóny, je veľmi náročná, pretože aj poľnohospodári na nás tlačia, aby sme znižovali stavy polovnej zvery, ktorá v súčasnosti sa nachádza v našom okrese. A je to zase ďalšia veľká úloha, pretože máme problémy aj s odbytom tejto zveriny, a požiadali sme aj patričné orgány, aby nám pomohli s tomto, aby sme mohli túto divinu dávať na stôl našich obdivovateľov a samozrejme konzumentov, pretože je to najzdravšia potravina, ktorú môžeme mať v našich kuchyniach, v našich domácnostiach, v našich školách, nemocniciach a ostatných zariadeniach.